Potom, čo boli vojaci zverbovaní, boli odvedení, občas aj na niekoľko kilometrov ďaleké zberné miesto, kde sa stretli so svojimi ďalšími kolegami, ktorí boli zverbovaní zase o čosi inde. Tam boli títo vojaci vystrojení. Mušketieri dostali muškety, arkebuzieri arkebuzy, pikanieri píky a potom pikali za to, že ich napasovali. To, ako mohlo vyzerať vystrojenie takýchto vojakov, uvidíte za chvíľku. Dovolil by som si upozorniť na fakt, že vojaci sa budú pýtať na uniformy. V čase 30-ročnej vojny nie je ekonomická sila zatiaľ taká silná, aby aj napriek niekoľkým snahám väčšinou majetnejších ľudí, ako bol napríklad Albrecht Wallsteina, alebo sám král švédsky Gustav Adolf II, aby sa vojaci zmohli na uniformy, respektíve aby ich napasovali. Aj v prípade, že na niektorý z regimentov uniformy dostal, tieto mu nevydržali dostatočne dlho, aby za chvíľku, často to trvalo iba niekoľko dní, týždňov alebo dokonca s trochou šťastia aj mesiacov, sa na nich zaživa nerozpadli. Potom si vojaci pomáhali tak, ako vedeli. Mandalír. Prílba. Mušketa. Porketa. Ďalší! Pozor, ako sa volá? Nie, ja som toto, sorry. Kamráč. Páni vyberaví. Mandalír. Vieš čo? Mušketa. Podpísa. Ďalší! Ale vaka, už ste v armáde! Zlatom kríž. Mandalír. Mušketa. Je tam. Tu. Mušketa. Ďalší! Mandalír. Mušketa. Porketa. Ďalší! Mandalír. Mušketa. Porketa. Ďalší! Patrontaška. Šabľa. Arkebusa. Pán kapral, a uniformy nedostaneme? Táto vojna bude trvať ešte 25 rokov! Na jaké poslaté uniformy nebudeme vyhadzovať peniaze? A že som taký smelý, to sa bez uniformiem navzájom nepozabíjame? Keď vám bude veliť baron Thomas Mrazek von Slotalen, budete radi, ak vôbec niekoho zabijete. Ďalší! Už sa ti minulý. Jano. Komanda leniva, nástup! Napokým kapralov! Zdravím si nástup! Kaprali! Stožím! Nástup! Prehrajem. Ako sa voláš, chlapče? Herman Hirsch, jo. Čože? Herman Hirsch. Ako? Herman Hirsch. Ale kamaráti ma volajú Herman Hirsch. Na to ti tu každý kašle, tu si v armáde a hovor mi, páne, synula, rozumieš, opakuj po mne. Synula, opakuj po mne. Synula, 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 synula. Taký som bol. Dobre, myslím, že som prešiel. A teba si ja posvietiť. Ako sa voláš, chlapče? Hekler Koch, pane! No nie, ty si to snáď pochopil na prvýkrát, ty to dotiahneš aspoň na plukovníka. Pane, áno, pane, pane! A ja môžem byť plukovník. Zemi na 20! Čo? Zemi na 20! A ja chcem, ale viac. Ja chcem 30.
kompánia na pomoc kaprálov k výcviku odchod! Berte si tú lúzu, sa na to nemôže pozerať! Bravo, bok! Pochodom, chod! Vojaci obstáli kde každému sa ušlo zbrane, ktorej naozaj bude vládnuť počas najbližšieho obdobia. Má 10 dní na to, aby sa túto zbraň naučilo vládať aspoň tak, aby neublížil sám sebe. Za ideálnych podmienok dokáže túto zbraň zvládnuť tak, aby ublížil niekomu na opačnom konci hlavne, prípadne na tom ostrom konci píky. To je tá veľká vysoká čierna vec. Tie uniformy, ktoré som spomínal pred chvíľkou, riešili vojaci v čase 30-ročnej vojny tzv. Poľnými znameniami. Poľné znamenie mohla byť napríklad páska obviazaná okolo ramena, kus listu zastrčený za klobúkom, alebo trochou farby namaľovaný kríž na ľavom ramene. Ako isto všetci vidíte, naši vojaci makajú ako diví a s trochou šťastia sa z tejto bandy neschopných hiršov za tých 10 dní, ktorý my skrátime tak na pár sekúnd, dáme minútu, bratia vojaci vycvičení práve do tej miery, aby už vedeli aspoň mieriť. Takže poprosím našich udatných hrdinov, aby sa vrátili opäť na scénu a ukázali nám čosi zo svojho kumštu. Nastup! Palice, Liza, žatá palice, Liza. Na rozkynela, ja propás je celá. Tak, bravo, poď! Dostúpiť! Píku k nohe! Tak sa mi to páči. Vojaci, dnes vás čaká veľký deň. Dnes táto jednotka obdrží bojovú zástavu priamo z rúk plukovníka baróna Tomasa Mrázka von Zlotalen. A s touto bojovou zástavou porastie i vaša sláva na bojovom poli. Vďaka vojne stanete sa nesmrteľnými. A keď sa raz vaši vnuci budú pýtať, aj ty si tam bol, dedo, hrdo odpoviete, bol. Vypnite preto hruď a s bojovým heslom na perách privítajte. Vy tam sa neflakajte. Plukovník na scénu. Dobre, poďme ešte raz. A preto s bojovým heslom na perách privítajte. Kam to bude? Nie, oni tam patrzą. Nie, gamicie. Nie. Nie podał Ten je ale veľký. Koľko tam toho mal? A mimochodom, ja som Kristína. My sme Hirš a Hekler Koch. A teraz? Kasovia! Viva! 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 Rozchod. Rozchod! Situáciu, ktorú ste mohli sledovať, by sme skratke mohli nazvať vojenskou prísahou. Nie vždy to prebiehalo takto hladko. Súčasťou vojenskej prísahy bolo to, že plukovníci si väčšinou počítali svojich vojakov, videli, na akú zberbu vlastne vyhodili peniaze, pluk obdržal svoju zástavu, ktorá vlastne symbolizuje akúsi vojenskú česť regimentu. Pokiaľ ste vlajku nepriateľa získali,
Ste v pluse a ste hodnotení veľmi kladne. Pokiaľ ste však svoju vlajku v boji stratili je správne slovo, boli ste v obrovskom mínuse a v prípade, že ste to aj prežili, vaša hanba je taká veľká, že ste sa mohli hojdať aj 27 na jednom strome. Našťastie, naši sú od tejto situácie zatiaľ celkom ďaleko, pretože sa zo svojho miesta, kde skladali prísahu, už odoberajú do poľa.